Diery do svetla v galérii Šemec je správou o zložitom človeku v zložitej dobe, v zložitom svete. Je to výstava, kde sa nachádza veľa malinkých obrázkov, ktoré sú inštalované a inscenované v istom miere zámerne ako chaos, čo v mojom vnímaní znamená, že sú to také denné záznamy malých obrázkov, ktoré, ak sa dajú dohromady, tak vlastne oni vytvárajú z toho chaosu nejakú správu o tomto svete. Sú to obrázky, v ktorých sú perforované diery. Tie diery znázorňujú prázdno. Nikdy to nie je prázdno v celom obraze, ale sú to prázdne veľké priestory, v ktorých sú malé figurky a v nich sa nachádzajú drobné príbehy. Tie diery sú symbolom nejakej prázdnoty, ale aj akousi pozvánkou alebo vyvolávaním zvedavosti, čo sa vlastne v tej diere, v tých hĺbkach za obrazom vlastne deje. Každý obrázok je teda nejakým útržkom z nejakého môjho sveta, ale nie sú to príbehy o mne, ako je to všeobecne o človeku. Ten fraktálny svet, vychádza to z teórie chaosu a tá snaha je vlastne zobrazovať pomerne dosť veľa maličkých informácií. Mojou ambíciou je ich dostať zase ako keby do stavu istej harmónie a do istého štádia pokoja. Je to síce chaotické, je to o fraktáloch, je to o rozbitom svete, ale výsledkom má byť akýsi terapeutický pokoj v zmysle, že aj v tomto chaose sa dá nejakým spôsobom existovať. Jedným z takých motívov, ktorý vlastne v rámci tejto inštalácie prebieha, je formalizovanie mnohovrstevnatosti. Ja viem, že každý umelec chce nejakým spôsobom zachytiť, zobraziť tú mnohovrstevnatosť. Ja som sa podujal na to, že to doslova do písmena sformalizujem. To znamená, že mnohé obrázky majú viacero vrstiev, sú to obrazy v obrazoch, alebo sú to proste rôzne vrstvy. A táto formalizácia mi vlastne ako keby pomáha ešte lepšie a viacej zdôrazniť to, že ten svet je štrukturovaný, že je rôznorodý, že je mnohovrstevnatý. Ale nenechávam to len na diváka, ale snažím sa mu ísť v ústrety aj tým, že mu pomáham aj nejakým textom. To znamená, že snažím sa získať čo najviac diváka tým, že mu dopomôžem vstúpiť do týchto obrázkov a lepšie pochopiť aj takéto pomenovávanie vlastných emócií alebo z toho, čo sa vlastne v súčasnom svete v rámci emócií deje. Veľmi dôležitým aspektom celého inscenovania je aj dramatizácia pomocou svetiel, pretože nám bodové svetlá vytvárajú nádhernú hru rôznych tieňov a polotieňov a odrazu sa vlastne z toho lineárneho alebo duálneho spôsobu vnímania času klasickej bielo-čiernej dostávame do veľkého množstva odtieňov a to je, si myslím, že nádherným spôsobom aj dané práve tým priestorom Šemnicu. Šemnic je v tomto veľmi kúzelný, pretože ponúka dôverný, intimný priestor. Ak ja zobrazujem človeka, tak je to vlastne veľmi štilizovaná figura, ktorá možno vyzerá inzitne, naivne, nemá tvár, častokrát nepotrebuje mať ani ako ruky. Sú to naozaj len veľmi také ako strohé znaky a človečenstva nejakého. Ale to, čo mňa vlastne baví, je kontrast voči dnešnej dobe, voči dobe sociálnych sietí, ktoré sú plné rôznych filtrov na vykrašľovanie. A ja s veľkou radosťou, alebo možno až s takou urputnosťou sa snažím vlastne ukazovať takú nejakú podstatu. To znamená demaskovať tú hru na
pekný, dobrý život a na rôzne filtre. A ja vlastne akože ukazujem človeka, ktorý je dokrčený, ktorý je prepichnutý rôznymi trňami, je roztrhnutý, doškrabaný. Lebo to si myslím, že to je to autentické, že to je to pravdivé, že vlastne ten dnešný človek lepšie sa mu žije, keď si túto svoju pravdu prizná. Umelec by sa nikdy nemal snažiť vysvetľovať svoje dielo, lebo to zle dopadne. Poďme prejsť. No. To si mal povedať na začiatku. Ale potom tam bol taký dovetok, že ale môže sa pokúsiť hovoriť, prečo to vlastne robí. Takže